Update na dážď. Veľmi dobrý, že? Takže ja mám okno otvorené pre istotu. A to je taká časť, že ako to prší. Ja otvorím takto, tak to je takéto, že vy to nevidíte dobre. Takže prší. To je ešte update na reverb. Takže padajú zase krúpy, lebo ja vidím na mojich očiach biele bodky. Takže prepadajú. Takže môžem odpovedať iba takto sem. A bude takto napúšať. OK, toto není také dobré, akože. Akože elektrina ide, ale no... Elektrina ide, ale... Akože, I don't know. Akože ten normálny potok. Uchytite sa. Originálny potok. Zo Slovakie, zo Slovenska. Ďalší update za pár sekúnd. Dobre, update. Stále non-stop. Non-stop, akože... Môj pes iba chce ísť preč asi z tohoto domu. Bože, nemôže. Maxo, čo robíš? Chceš vidieť? Tak tuto. Nie. Ty Maxo, ty otváraš okno? Si jaký múdry? Začala pršať, alebo... Maxo normálne otvára okno. Bez problémov. No problém. Tak to bude pršať celý. Dobre, takže hento sme nepočuli. Teda čaute, majte dobrý deň a nemajte búrku. Dovidenia.